special candy. Yeah, so you ain't got to give my love away. You say daddy's home. Hej, keď ja už viem. Máme tu jeden megabox! Čaute ľudia, tam ďalšieho videa si no, Brawl Stars. Budeme tu hlavne hrať Brawl, ale najskôr si musíme pozrieť tento Brawl Talk, pretože keď volá sa get 10 megabox or 60 star drops. Čo znamená v preklade ako keby, keď to hovorí niekto z nich, tak dáme 10 megaboxov alebo 60 star dropov. Ja by som chcel, neviem ani čo, 60 star dropov tam vám môže padnúť legendary, ale aj nie. 10 megaboxov vám tam môže padnúť legendárka, ale aj nie. Ja fakt neviem. One, Danny. Would you rather get 10 megaboxes or 60 star drops? I don't know. You gotta... One, Danny. OK, už to ide. Would you rather get 10 megaboxes or 60 star drops? I don't know. You gotta pick one, Danny. Community, I need your help. OK, bolo to o tom, že prišiel tam Danny proste úplne relaxoval, že ale potom tam prišiel, teraz neviem ako sa volá, ale bol tam taký, že chceš 60 star dropov alebo 10 megaboxov. A on, ja neviem, to je ako ten Danny. Potom tam prišiel ten druhý, ktorý má dlhšie vlasy a povedal, že toto je niečo veľké alebo neviem čo. A povedal ten Danny, že máme mu pomôcť. Takže komunita má mu pomôcť. It's the Box vs Drops community event. It will reward you with either 10 megaboxes or 60 star drops. This bar will Áno, že máme toto. Počkej. This bar will be tracking takedowns, hej. be tracking takedowns in all the game modes. If the whole community reaches To znamená, že musíme dávať killy a za 16 biliónov takedownov, čo sú killy, 16 billion takedowns in 10 days, everyone mám na to 10. will get either 10 Dostaneme 10 megaboxov a 60 star. Vlastne, megaboxes or 60 star drops. It's up to you to decide together. You can vote for the reward you want to win in the new section right here. áno, 16 billion takedowns in 10 days, ja idem ešte sem. Box vs Drops community event. It will reward you with either 10 megaboxes or 60 star drops. this bar will be tracking takedowns in all the game modes. If the whole community reaches 16 billion takedowns in 10 Prepáčte, že tu máte, ale ja vám chcem niečo days, everyone will get either 10 megaboxes or 60 star drops. It's up to you to decide together. You can vote for the reward you want to win in the new section. OK, sem. 7 News môžete hlasovať, že čo chceme. O 60 star dropov, alebo 10 megabox... Nie, to sú tie takedowny. Vlastne tam môžete hlasovať, či chceme 6 star dropov teraz v shope, alebo 1 megabox. Ja už viem, čo tam máme, ale... Right here. The winner of the vote will be the next milestone that you unlock. Oh, well, what if I don't get the reward that I voted for? Then you can suck it up, you You'll have 3 chances to vote for the reward you want at each milestone. The first milestone is at 2 billion takedowns. OK, za 2 bilióny takedown kilov, kto nevie, čo sú takedowny, je 1 megabox For 1 a 6 star dropov. Vlastne to už máme, hej? megabox or 6 Myslíme, že máme... star drops. The second is at 8 billion for 2 megaboxes. OK, za 8 biliónov máme 2 megaboxy a 12 star dropov. Or 12 star drops. And the third is at 16 billion for A za 16 biliónov máme 7 týchto megaboxov a 42 star dropov. 7 megaboxes or 42 star drops. To make the event even more exciting, as soon as it starts, we'll also be having double star drops, double XP, Áno, a tie double star dropy a double XP už máme. and a free gift depending on what you voted for on social media. And for a traditional event giveaway, you can either get one OK, kto napríklad je youtuber, no tak a dá video, ktoré sa bude volať, alebo bude mať v popise počkaj, čo to bolo za hashtag? Ja si musím dať.
kto napíše, kto bude youtuber a napíše napríklad do popisku hashtag giveaway, no tak môže dostať 100 megaboxov alebo 50 legendary star dropov. You can either get 100 megaboxes or 50 legendary star drops. To participate, all you have to do is to post a screenshot of your vote on any social media and convince your followers to vote for the same option. And don't forget the box versus drops and Brawl Stars hashtags. We'll be picking 10 lucky winners at the end of the event on 25th of August. Áno, a 25. augusta vyžrebujú výher. So vote for the reward you wanna win and take down some brawlers. A to je koniec. OK. Teraz idem OK, sme sem a už máme tie double tieto, jak sa povie, star dropy, ale ešte ideme na shop. Čo ma fakt zaujíma, čo tam bude, ale aj keď ja už viem. Máme tu jeden megabox! Extrém. Je tu aj pár skinov za 200 gemov a za 39 gemov. Alebo ešte taký Rodeo Hank za 49 gemov. Ale určite si nechcem asi. Neviem, čo chcem si kúpiť, lebo ako je to pekný skin, Dynamika chcem dať na title, čo je na Gold 3. Takže neviem, ale mám tu ten free megabox. Už som si toto, takže idem na to. Oh my god. Megabox. OK, to sem, prosím, nech to bliká. Poď! Trojka! Hej, teraz vlastne rozmýšľam, že možno to sa dalo vlastne hlasovať, jo. Hej, máme už takedowny tam úplne dole. Ale sa vlastne tu není. A keď ideme sem, tak sem to je, ja som dal toto, ale teraz začínam mať pochybnosti, že som mala dať radšej tie star dropy. No, neviem. OK. OK, prepáčte, len božiaľ. Kašľam. Ale neviem, čo je tak. Ale viem, čo môžete, je to, že mňa môžete podporiť v Instagrame. Sem máte, jak sa volám. Ale ďalej fakt. Hej, ja sa začínam mať fakt pochybnosti, že ako. OK, musím to brať pozitívne. Dostal som jeden gem. A to si nenový srandu, hej, fakt to myslím pozitívne. Ale lebo veľakrát som nedostal gemy, napríklad, keď boli ten Megabox event. A ešte som dostal 2500 či koľko XP doublerov, či keby som dostal napríklad 100 alebo 200 alebo 300 gemov, tak by som sa vôbec nesťažoval. Ale no. Musel som ešte aj 200 blingly. Ja som išiel za bull, na ktorého mám power 1 reálne. Som urobil chybu. Super. OK, tak poď. OK, hodne. Ty ho dá, ty je borec, keď ho dá. No tak to je Piper. On to piedal. Uj, čusko. Ne. Čo robí ten Mortis? OK, on tak rýpe, Mortis. What? Stick, please! OK, spomalil ich a Mortis bringa Radium? To nedá. Ja som mala ulti! OK, tak ja som... OK, nevá... OK, máme double, ale... Znamená, že to nemáme, ale takže bra. OK. Musím si zmeniť postavičku. Ne vôbec charaktera. OK.
I'm a cool cat, jasné. Poď. Proste I'm a cool cat, prečo tam konec iba taký hej, okej, ja už to nech. Oh no! Internety. Sorry, ne. Okej, poda. Tururu. Okej. Tak to je, myslel som, že to bude veľa drahšie. A nevadí. Ja sa nestežujem. Takže jo. Okej. GG. Teraz... Ne! Poď! Yes! Je to tam. Ok, máme 3 star dropy. Prvé 2. Epic. Na prvý. Epic. To bude epic. Tak jo. Ne. Aspoň mytik, poď. Ok, to už je. Hej, ja mám extrémnu smolu. Ja viem, že epic, jo, na to je neviem koľka šanca, 12% či koľko. Ale fakt... Ok, no. Dobre, idem si trošku potryhardiť Bibi, aj keď nechcem tryhardiť, len chcem dať tie star dropy. Severink Jamrico, hej. Ja mám všetkých troch. Keď ten si určite kúpil za 39 gemov, ten skin. Ja to už vidím, že on si to kúpil. Lebo neviem za neho hrať. Ok, nechcem nič hovoriť. Ale to myslím, že by som mohol dať. Ok, ja tu chvíľku počkám, aby sme mali viac času. Ok. Pretože teraz to bude proste minúta a pol, hej? Asi minúta 50. Kdyby to bolo 2 minúty, neviem koľko. Jo. Čiže sem dám toto. Ne! Ja som vlastne zabudol, že to je ulti. Ja som si, že to je neviem čo. Ok. Idem, bežím. On si neho trafí, takže pohoda. Boom! Extrémne easy peasy, lemon squeezy. A ok, idem rovno na ok. Ešte keď sa mi to zdvojnásobilo. Aha, to mi zdvojnásobilo. Jaj. Ale keby som mal mať 2050 či koľko, super, myslím, že mi to ukazuje. A mne to nedalo nič, halo. Mám 5488. A mne to nedalo reálne, že nič za tento win. Keď prehrám, tak mi to dá. Ok, no tak brávku asi nechám. Ďalší Sovereign Jamrico. Dobre. Idem, ale nejdem. Ale on ide predo mňa, takže on je môj štít. A idem. A ja teraz zdrám. A idem. Pekne idem. Dobre, idem. Idem. Poď. Ja som tam! Ok. Dobre.
No. O nie, take the L to nie da. Okej. Okej, poda. Tak nie poda. Okej, tak ten to zahrał dobry ten. Okej, teraz chodź. Ty, chodź. Nie. No! Okej, keď dohrajem toto tak sa vám ozvem, keď to budem mať. Hej, lebo toto video nemôže byť 25 minútové či koľko. Čiže jo. Ona sa stihla ešte dohýlnuť? What? To nerozumiem. Oh no. Okay. Idem. Oh ne. Ne! Okej. Idem. Poď. Tak toto už je isté, že prehráme. On nám dajú ešte ten druhý gól. Lebo ten Leon nemohol ísť tak dole, ale musel ísť tam. Okej. Dobre, takže sa vám ozvem, keď to bude mať. Okej. Už som mám, on prvý chce dve starty. Takže prosím, že tam bude, jak som legendary. Dead. Ja viem, že to je 50% šanca. Ale nemuselo by to furt padať, reálne. Počkej, keď... Ale... Koko... 10! Kto mám 5000? What? Oh, no. Ale what? Okrem sa ešte zahrať s Karolom, aj keď ja nemám Goblin Karol, ale ja chcem použiť Hog Rider Karol, juhu! On to perfektne hodí na Brawlball, takže yeah. OK, a máme tu posledné toto. Ja sa skontrolujem, že či ma ide počuť. Čakať. OK, teraz by to malo byť nejak dobre, takže idem na to. Exit a je to sem. Rare. Ja viem, že na to je 50% šanca, už to hovorím asi neviem koľkýkrát. Asi tretí, ale... Malo by to byť niečo zaujímavejšie. Hej, aby som to pravdu povedal, tak som mal. V tomto videu som otvoril 7 start dropov. Prvom som mal Epic, čo toto, a potom 6 som mal Rare. Takže keď na budúce, čo otvorím, bude mať Rare, som najväčší unlocker. Tak som extrémne unlucky a za chvíľu som sem, čo je dosť dobré. Si robíš srandu, že tu je toto, za čo dostaneš start. Niečo, za čo dostaneš megabox? Ne. A ako nechcem nič hovoriť. A to sa vyplatí, takže idem. Ešte vám ukážem, čo mi padne z tohto stardropu, takže... OK, už to konečne mám. Šiel som s speedom, pretože... Hej. Je to proste... Mám ho na najmenšiu bránku, jo. Shit. OK, mám to, vidíte, že Usplay gain 5 times. Áno, mám to. Ne. Ak sme sa nedohodli reálne. OK, ale ja by som chcela, že trošku, však viete, no, Mythic, no, alebo Legendary. Ja som vedel, že to bude. Ne, ja teraz hovorím, že ja som to vedel, hej. 40 sekúnd, zrejme jeden stardrop. Epic. Nice. OK. Hej, to mi je úplne na nič, lebo teraz mám 6000.
6068! Hej, človek ani nemá toľko, koľko ja. Hej, reálne človek nemá ani toľko... Okay. Dobre, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Uvidíme sa pri ďalšom videjku a zatiaľ čusko.